To natočím to, jak to je. Tu mám úder, potom bystro však. Prečo? Tu mám držať jobu, ale máte nám držať. Jebem na ne, nech si zaprší. Je na to stávaná, nie? Však je na to stávaná. Pozor. Bo a tebe to hučí jak do čertvou. Tak to namontuj na moje, však ja mám... Spátečku a jedeš, ne? Ale no tak. To ma nasral, počúvaj. Veliteli. To čo je? To bude drahé, kur. Ne. No, dobre, no. Ďakujem. Dobre. Tak takto vy sa separujete. Dobre. A ja desínu dobieram. Na slničku, tak šiká